Dobrý deň. Dnes je pre Vladimíra Mečiara jeden z najsmutnejších dní v živote. Pretože si musí búchať hlavu niekde o stenu a hovoriť si, že keby som ja vedel, že všetko toto sa môže, čo všetko som ešte mohol napáchať. To všetko, čo dnes robí súčasná vládna koalícia, výrazne podporovaná vedením spravodajských služieb. A môžeme mať rôzne názory aj výhrady voči tomu, čo spravodajské služby v posledných rokoch robili a ako sme s nimi spokojní, ale takým spôsobom, ako sú zneužívané v týchto posledných dňoch, to sme tu naozaj veľmi dlho nemali. Len na ilustráciu, kedy naposledy bol šéf spravodajskej služby SIS prítomný na stranickej tlačovej konferencii. Nie, že by briefoval ako šéf tejto služby, ale on tam stál. A ak tam teda už mal niečo zosobňovať, kde bol potom riaditeľ vojenského spravodajstva. Toto je bežné v totalitných režimoch, že sa ľudia zo spravodajských služieb ukazujú hneď vedľa politických predstaviteľov. A tiež si pripomenie to, čo už Michal Šimečka hovoril, že to bola správa spravodajskej služby, ktorá znemožnila občanom sledovať rozpravu o vyslovení nedôvery v parlamente. Toto sa stalo prvýkrát v histórii Slovenskej republiky a opäť to bolo za asistencie spravodajskej služby. Budem vecný. V štandardnej demokracii bol postup taký, že spravodajská služba, pokiaľ má nejaké podozrenie, tak spracuje správu, upovedomí tých, ktorí sú za to zodpovední a tí v tichosti príjmú opatrenia, aby sa zamedzilo nejaké nekalej činnosti. Ako to bolo u nás? Úplne presne naopak. Išlo sa s bubnom na zajace a namiesto toho, aby sa konalo, ak sa vôbec malo v čom, tak sa začala vyvolávať strach, tak sa začala vyvolávať panika. Ak sa naozaj jedná o prevrat, ako to premiér tvrdí, ako je možné, že tá správa v parlamente bola vlastne len dôverná? A keď sa hovorí o tom, že to je prevrat, že tu je to útok na štátne zriadenie, na demokraciu, ako je možné, že takáto správa má len druhý najnižší stupeň utajenia? Tie stupne sú vyhradené, dôverné, tajné a prísne tajné. Čo je ešte tajnejšie v spravodajských službách ako správa, že niekto nám ide rozvrátiť štát znútra? Keď som dnes dobre počúval tlačové konferencie, prezident Pellegrini hovoril, že toto nie je na vyvolanie výnimočného stavu. A podpredseda parlamentu Gašpar hovoril, že toto je najvážnejšia bezpečnostná situácia, akej sme čelili. Tak je alebo nie je? Tak bude výnimočný stav alebo nebude výnimočný stav? Už uniknuté informácie, ale aj spôsob, ako boli prezentované, hovoria jednoznačne o tom, že toto je účelové zosieťovanie ľudí, kontaktov, okolností. Ja vám môžem povedať z mojej vlastnej skúsenosti, ja som sa raz ocitol v rovnakej správe. A z okolností to bolo vojenské spravodajstvo. A môžem povedať, že v tej správe boli všetci moji známi. A nebolo to o mne, ale ocitol som sa tam a bola spracovaná rovnako účelovo, len aby niekomu poškodila. Som presvedčený, že šikovní a profesionálni analytici, ktorých máme v spravodajských službách za to štvrtstoročie, ktoré som ja venoval, aj tejto oblasti môžem povedať, že naozaj sú to veľkí profesionáli a som si istý, že väčšina z nich by sa pod toto nikdy nepodpísala. Otázka je, kto takúto správu nakoniec spracoval, kto ju schválil. A ja sa pýtam, či náhodou nebola opäť spracovaná v rámci nejakej rodinnej licencie Microsoft Word rodiny Gašparovcov. Na záver možno... Ale ja si myslím, že je potrebné aj upokojiť našich občanov. A jedno z tých upokojení sme vlastne dnes počuli aj na tlačovej konferencii. Ďalšie opatrenia bude navrhovať minister vnútra. A my veľmi dobre vieme, aké má minister vnútra úspechy, ako veľmi dôsledne dokáže plniť svoje úlohy. Takže ja by som sa nebal, že tie opatrenia naozaj budú zasahovať do práv občanov a naozaj tak, ako hovoril Michal Šimečka. Toto je jedno veľké divadlo, ktoré dnes má za účel odpútať od problémov, ktorým táto vláda čelí a má za účel vystrašiť ľudí, aby sa venovali tomu strachu a nie tomu, čo je naozaj dôležité.